ste majiteľom alebo prevádzkovateľom penziónu či hotela? Máte váš penzión alebo hotel plne pod kontrolou? Poznáte obsadenosť vašich izieb, aj keď nie ste práve v práci? Evidujete reálnu dochádzku vašich zamestnancov a kontrolujete ich činnosť? Chceli by sme vám predstaviť systém FIS ako nástroj vytvorený na riadenie akéhokoľvek penziónu alebo hotela. Je vlastne úplne jedno, či ste malý rodinný penzión, alebo riadite veľký hotel so stovkami izieb, bazénom, wellness a doplnkovými službami. Náš systém je predpripravený tak, aby sa prispôsobil každému, kto prevádzkuje akékoľvek ubytovacie zariadenie, hostel, penzión alebo luxusný hotel. Jeho funkcie a vzhľad sa plne prispôsobia vašej organizácii a firemnej kultúre a pomôže vám tak pri vašej práci, že budete mať pocit, že pracujete s programom, ktorý bol vytvorený na mieru pre váš hotel. Základom systému je modul rezervácie izieb alebo tzv. Plachta, ktorá vás prehľadne informuje v priestore a čase o úplnom stave jednotlivých izieb, rezerváciách alebo evidencii upratovania. Rezervácie môžete vykonávať veľmi jednoducho a rýchlo a samozrejmosťou je aj automatické prepojenie s najväčšími rezervačnými a booking portálmi alebo rezervačným formulárom cez vašu web stránku. Tento modul sa stane základným pracovným nástrojom nielen pre vašu recepčnú, ale aj pre vašu kontrolu. Očarí vás jeho prepracovanie a jednoduchosť, presúvanie rezervácií jediným kliknutím, ťahom myšov a samozrejme prepojenie s ďalšími modulmi, ako sú hotelové účty a karty zákazníkov. Štatistické moduly systému vám automaticky vygenerujú knihu ubytovaných hostí, oznámenia pre cudzineckú políciu a upozornia vás aj na povinnosť jej odoslania. Systém sme pripravili tak, aby za vás vyplňal tlačivo vyúčtovania dane za ubytovanie príslušnému mestu alebo obci a tiež aby vyplnil jediným kliknutím tlačivo pre Štatistický úrad Slovenskej republiky mesačný výkaz o činnosti ubytovacieho zariadenia. Samostatný modul na doplnkový predaj tovaru, obsah ponuky v minibare a prípadný sklad vám sprehľadní aj vašu obchodnú činnosť. Evidujete vašich zákazníkov? Aj na to máme modul. Poznáte štatistiku, koľko z vašich hostí boli domáci alebo cudzinci? Viete, koľko jednotlivcov či rodín s deťmi vás navštívilo? Koľko hostí vás navštevuje opakovanie a ktorý host koľko peňazí u vás minul? Systém vyhodnocuje všetky dáta a poskytuje vám štatistiky a presné informácie. Práve tie vám pomôžu nastaviť dobrý marketing. Samozrejmosťou je aj fakturačný modul. Jedným klikom vystaví faktúru alebo vygeneruje hotelový účet. Jedným klikom systém natiahne fakturačné údaje vášho firemného zákazníka z obchodného registra a všetky položky môžete fakturovať samostatne či ako ubytovacie služby. Systém do faktúry s logom, hlavičkou a vo farbách vášho hotela automaticky vloží pečiatku a podpis oprávnenej osoby, ktorú poveríte a môžete ju vytlačiť alebo odoslať e-mailom zákazníkovi. Modul samozrejme pozná cenové hladiny vašich zákazníkov, či ide o rôzne celofiremné zľavy alebo hostí zo zľavových portálov.
Poskytujete vašim zákazníkom aj doplnkové služby? Prevádzkujete wellness, saunu, bazén, biliard? Poskytujete masáže alebo iné služby? Pomocou nášho systému budete jednoducho spravovať poskytovanie akýchkoľvek doplnkových služieb, sledovať rezervácie a priraďovať ich k hotelovým účtom. Parkovisko je neoddeliteľnou súčasťou penziónov a hotelov. Náš program vám umožní evidovať vaše parkovacie miesta pre zákazníkov a prípadne tlačiť parkovacie karty. Máte zamestnancov? Môžete im v systéme priradiť rôzne pozície, či už riaditeľ, sekretárka, ekonómka, vedúca, recepčná alebo chyžná. Každý zamestnanec sa do systému prihlasuje cez svoje meno a heslo a vidí všetky informácie, ku ktorým má mať prístup prináležiaci mu z jeho pracovnej pozície. Systém prehľadne eviduje dochádzku vašich zamestnancov, plánovanie zmien a tiež umožňuje prehľad dovoleniek vašich zamestnancov. Systém na pozadí potvrdí rezerváciu a v SMS správe pošle zákazníkovi presnú adresu vášho hotela, aby ju mal po ruke, keď vás bude hľadať. Pri prevzatí kľúča dostane váš host SMS správu s heslom na Wi-Fi. Systém hostia upozorní aj na termín objednaných raňajok a pripomenie check-out termín odovzdania izby. To všetko veľmi prakticky a bez vášho zásahu. Dôležitý je kalendár, kde môžete zapisovať pracovné úlohy vašim služobne podriadeným a zadávať a kontrolovať splnenie jednotlivých úloh, dôležitých termínov a udalostí. Máte služobné vozidlá? Systém vám umožňuje evidovať aj stav vašich vozidiel a na pozadí vypracuje knihu jazd. Systém je spracovaný na vysokej úrovni, aby spĺňal všetky bezpečnostné štandardy pre šifrovanie a ochranu osobných údajov vašich zamestnancov a zákazníkov a začlenil sa do vášho bezpečnostného projektu GDPR. Niečo vám v našom systéme chýba? Vieme ho upraviť na mieru podľa vašich predstav alebo dopracovať akýkoľvek modul. Manažér musí mať čistú hlavu na kontrolu a rozvoj svojej organizácie. Poriadok je na rozdiel od chaosu pre človeka prirodzené prostredie. Ľudia pracujúci v dobre zorganizovanej firme sú šťastnejší, robia menej chýb a základom dobrej organizácie je dobrý systém. Ako majiteľ alebo prevádzkár takého hotela budete mať viac času na kontrolu a rozvoj, pretože stále opakujúce sa činnosti ponecháte na dobrý systém a vašich ľudí. Tiež si uvedomujeme, že akýkoľvek systém by bol zbytočný, ak by prácu s ním neovládali ľudia. Preto poskytujeme aj školenia vášho personálu priamo v priestoroch vášho hotela, telefonickú podporu, dodatočné preškolenia, tlačené manuály a všetko potrebné k tomu, aby sme u vás tento systém úspešne implementovali a záleží nám na tom, aby aj dlhodobo fungoval. A nakoniec to najdôležitejšie. Do systému sa viete prihlásiť, aj keď nie ste práve v práci. Váš penzión alebo hotel tak máte pokojne pod kontrolou aj z domu či z dovolenky na opačnom konci sveta, a to z počítača, mobilu alebo tabletu pripojeného k internetu.